Vzdelanie ovplyvňuje náš život a cesta za vzdelaním môže zas vplývať na kvalitu zdravia. Hlavným zdrojom vzdelania je škola. Kým predchádzajúce generácie chodili do školy pešo, na bicykli či verejnou dopravou, dnešné deti často cestujú autom. Dá sa to však aj inak. Vplyv automobilov na zdravie detí je vážnejší, než si mnohí uvedomujú. Ich organizmus sa stále vyvíja a dýchajú rýchlejšie, čo znamená, že do ich tela preniká viac škodlivých látok. Ranná premávka pri školách je často neprehľadná a nebezpečná. Obmedzenie aut pred školou znižuje škodlivé emisie, hluk a vytvára bezpečnejšie prostredie. Fyzická aktivita pozitívne ovplyvňuje zdravie, podporuje vývoj mozgu, sústredenie, učenie a zvyšuje pocity šťastia a pohody u detí. Deti, ktoré chodia do školy pešo alebo na bicykli, sú samostatnejšie, zodpovednejšie a sebavedomejšie než tie, ktoré vozia rodičia.